OK, tak som skoro 2000 metrov nad morom, tak môžem začať vysielať. Zdravím vás z Rakúska, z oblasti Etztaler, poviem to správne, vyslovujem. Možno si to niektorí spájate s maratónom na žiletkách, ktorý tu je populárny, ale kvôli tomu tu nie som, teraz to nebudú žiadne preteky, je to niečo iné, totiž tu koná sa tu trojdňový, poďme nazvať Media Camp, ktorý organizuje značka Castelli, s ktorou spolupracujeme. Zdravím Pálo a díky, že si mi to vybavil. No a je tu camp zameraný na ich kolekciu Rose, teda Rain or Shine, a tiež aj na nejaké letné kúsky. Ale o tom všetkom bude samostatné video, kde si to rozoberieme, ukážeme si nejaké vychytávky, čo je nové a tak ďalej. V tomto videu sa skôr chcem zamerať na to, ako vyzerá takýto kemp, pretože nikdy som nič také nebol a ten program je naozaj zaujímavý. Zaujímaví ľudia, hostia, takže uvidíme, pojazdíme hlavne, sú tu 2 dni jazdenia a uvidíte. Takže, aby som vás uviedol do deja, dnes je prvý deň, teda príchod. V podstate ešte žiadny špeciálny program, len nejaké privítanie bude večer, ale ja som si privstal, keď som videl tú predpoveď počasia. Ešte pred 6:00 som prefrčal cez Bratislavu a už stúpam dnes na Glacier, dúfam, že dobre vyslovujem, mám pocit, že to je nemčina s angličtinou. Každopádne, nemôžem ani uveriť, ešte pred týždňom som bol na Grossglockneri s Jančím a so ženou a so Zuzkou na dovolenke. Potom sme jazdili v Seldene. V sobotu som bol na Košickom single track maratóne, z ktorého videjko ste už videli. Na dnes je pondelok a pekne cítim nohy ešte a som tu nad Soldenom, takže naozaj parádny program. Tento kemp, ak tak to môže nazvať, je určený teda pre médiá. Sú tu zástupcovia médií z rôznych častí sveta. Neviem koľko presne, okolo 19-20. Medzi nimi teda MT Biker. A uvidíme, ako to bude vyzerať. Dneska si idem tento deň užiť a potom sa dobre asi vyspať. No, vo väčšom hoteli ako je toto som nikdy nebol. Je to nejaký akvadom, sa to volá. Už asi 20 minút som tu hľadal jednu miestnosť, kde sú bicykle, až potom mi pomohla naozaj ochotná obsluha to konečne nájsť. Tá izba je asi pre 20 ľudí. Ale tak k tomu to hovorí event na úrovni. Takže dneska je len taká menšia prehliadka tohto hotela, pretože je skutočne obrovský komplex. To je jak Pentagon. Nikdy som nič väčšie nevidel. Tak si dávame takú malú túr a zajtra už budú všetky tie prezentácie a podobne. Potom tu ešte večera a takže dneska začal v podstate oficiálny program, druhý deň. Dobrý spánok mi bodol, som sa poznamoval, čo sú tu s ľuďmi, naozaj je tu výborná partia, ľudia od Castelli sú naozaj príjemní, rozprával som sa s brand managerom ďalej, s ďalšími, čo sú tu, takže naozaj super. A teraz začínam nejaké tie prezentácie, kde sú predstavenia noviniek a ďalších vecí, čo si teda podrobne rozberieme v inom videjku a ideme sa tam pozrieť. Prezentácie sú za nami, bolo to naozaj zaujímavé vidieť, ako sa vyvíjali tieto veci, ako sa kladie dôraz na každý detail, ako sa spolupracuje s projazdcami a tak ďalej.
takže nejaké veci. Teraz začína tzv. Módna prehliadka. A tak dneska je skôr krátšia jazda, ide si nejaký kopec, tam si dám nejakú kávičku a zase dole, zatiaľ bude niečo dlhšie, takže som sa vyfikol a môžeme ísť jazdiť. Time trial finish. Time trial finish. So this is Steve Smith suffering. Oh. Brand manager, Castelli. Next to the king. Next to the king. But he suffers like everybody else. Yes. He just learns to sweat on demand. But we have climber's jersey, you cannot sweat. I have some other job. Oh yeah, you can. Hop, hop. Finish line. Ako inak to môže skončiť, než keď pustíte takúto skupinu do kopca, než časovkou do kopca? Hello. Ale, tak predsa testujeme nejaké novinky. Leto, takže toto je napríklad dress climbers, tretia generácia. Na sebe mám nohavice, na ktoré ešte embargo, ktoré sú horúca novinka. A o ktorých nemôžem zatiaľ hovoriť, ale sú naozaj výborné. Takže ako lepšie ich otestovať, než fajne sa spotiť do pekného kopčeka. Trochu ešte zbehol a dáme posiedne na chatičke. Umytý, osprchovaný po výjazde. Teraz nás vyviezli na peknú chatu hore, išme taxikom po tak peknej štrkovej cestičke, to by som si pekne strihol na bicykli, ale dneska vývoz hore, ideme si dať večeru, pokecať a myslím, že to bude pekná bodka za dnešným dňom. Takže tu máme druhý deň, dnes nás čaká už naozaj parádne stúpanie na Timelioch, alebo je to Passo Rombo po taliansky, je to vlastne spojnica medzi Rakúskom a Talianskom, z Tyrolska do Talianska. Naozaj je to nejakých 2500 metrov, začíname v nejakých 1000, takže naozaj to bude parádne stúpanie a myslím, že aj parádny deň zatiaľ. Dole chladnejšie, aj nejaká hmla, ale má byť naozaj potom pekne, tak si myslím, že to bude mať atmosféru a bude to paráda. Teraz ideme tu celý deň a za chvíľku začneme stúpať na Passo Rombo. Je to aj kopec trailov, lávky, takže aj na MTBčku tu človek vyšanky. 23 km do kopca, dáme si do tela. Gianni Moscon dáva intervaly okolo nás. Gianni, recovery pace. So intervals you're doing? Yes, I finished. So, preparing for World Champ? Good luck there. Thank you. Na 100 výškových dáme silný finish. Časovku som dneska vyhral, ale nie ešte. Čaká sa, ne ostatní prídu, tak som zbehol na druhú stranu, to je talianska strana. Odtiaľ to je Passo Rombo ešte krajšie a strmšie, dívajte na to.
Tak idem sa ešte kúsok dolu previesť a sa vrátim späť. Ale toto je neuveriteľné. Tak všetci už sú hore a môžeme behnúť asi k hotelu. Pekne dlhý zjazd, ale to je to na hraní. Rovno poviem, že dnešný deň bol podľa pre mňa asi najväčší zážitok, ktorý som mal na cestnom bicykli, pretože naozaj počasie vyšlo skvelé, nádherný kopec, prázdna cesta, no hlavne ľudia, pretože naozaj sa tu vytvorila výborná partia, ľudia od Kastely sú milí, príjemní, zaujímajú sa o to, čo si človek myslí, není problém s nimi pokecať normálne. Takže to je super, rovnako som aj som spoznal ďalších ľudí, napríklad bol tu borec z Tokia, z Ameriky, borci z Nemecka a tak ďalej, takže rovnako sa pridal ku nám dneska aj Gianni Moscon, takže opäť ďalší skvelý zážitok. A už sme teraz späť na hoteli, dneska máme len večeru a zajtra sa ide domov, ja si tu zajtra ešte pristanem a šupnem si tu ešte jeden kopec s kamerou, tak si ho spolu prejdeme. Celkovo dúfam, že sa vám toto video páčilo a že teraz ste videli, ako to na takomto kempe vyzerá. Pre mňa osobne to bol tiež veľký zážitok, nikdy som nič také nebol a musím povedať, že toto malo skutočne pre mňa absolútnu úroveň. Všetko bolo pripravené, prichystané, a aby sa to človek cítil komfortne, aby sa tu niečo dozvedel, vyskúšal veci a dozvedel sa niečo viac, ako je bežne možné. A neostáva asi len jedna vec a to je povedať obrovské ďakujem. Ďakujem Pavlovi Krnáčovi z SK Profi Bike, že mi toto vybavil. Rovnako všetkým mojim kamarátom Femtebikeri aj s kolegom, že celkovo takúto prácu môžem robiť a naozaj som veľmi vďačný za všetko. Takže ak sa vám takéto videjka páčili, neváhajte hodiť like, podporiť nás odberom, sledovať nás, či už náš YouTube stránku alebo aj Instagram. A užiť si hlavne ešte to jazdenie, pretože jeseň začne v plnom prúde. Takže ešte raz ďaká a čaute.